Boli ste už niekedy na Šarišskom hrade? Ja už hej. Ja teba sa nepýtam. Dobre, ale tu som ešte nebol. No veď ja. Archeopark Veľký Šariš, ktorý otvorili len prednedávnom a nachádza sa rovno pod Šarišským hradom. Ten Šarišský hrad je tam hore na tom kopci. A čo tam robí stresenica? Nechytať! Už sme na Šarišskom hrade. A teraz si ho ideme pekne poobzerať, skôr ako začneme hrať nášho Popolvára. Dobre, tak si nájdem na zmrzku? Ako na zmrzku, počkať. Tam sa dá dať zmrzka aj káva. Táto väža nado mnou sa volá Donjon, kde sa môžete ísť na jej vrch aj pozrieť na krásnu vyhliadku po Šarišský región. A dokonca v tej väži majú aj nejakú tú expozíciu. Nájdete tu aj ovečky. Áno, určite ich počujete, že mé. Ovca predsa nemeče. Ovca robí bé. Dobre, bé. Na hrade Šariš býva každoročné množstvo krásnych podujatí pre celé rodiny s deťmi. Do toho mekajú ovce. A ja idem teraz nájsť trstenicu, pretože o malú chvíľu hráme nášho Popolvára.